Na striedanie polôch potrebuješ svaly. Či už fixuješ predné alebo zadné, vyžaduje to zapojenie celého tela. Pevný set, pevný ľah a čisté striedanie medzi nimi je takmer nedosiahnuteľné u mladých psov do 1 až 2 rokov, pretože ešte nemajú plne vyvinuté vnímanie tela v priestore, propriocepciu, dokončený vývoj telesných štruktúr a adekvátnu svalovú podporu. Niektoré plemená alebo plemenné línie majú prirodzene rýchlejší motorický vývin a prirodzenejšiu aktiváciu kôr svalstva. Pokiaľ však také nemáš, budeš musieť o dokonalé polohy zabojovať. Zatiaľ, čo pri fixácii predných končatín hrudnej končatiny slúžia ako opora a bránia posunu, za pohyb plne zodpovedá jadro a panvové končatiny. Pri fixácii panvových končatín je oporou zadok, jadro vykonáva kontrolu pohybu a hlavná práca je na svalstve hrudnej končatiny. Na videu som naznačila hlavné znaky, ktoré si všímaj a podľa ktorých určíš, či máš pridať. Všímaj si rovnú líniu chrbta z každého uhľa pohľadu, kolená a paciny smerujúce priamo dopredu. Stoj preberieme v ďalšom príspevku. Ak máš šteniatko od 12 do 15 mesiacov, podľa plemena, určite mu dovol bezpečne vyrásť a trénuj s rozumom. Vráti sa ti to v zdravom a pohybovo sebavedomom psovi. A čo ty? Aká fixácia je pre teba najlepšia?